Musím povedať, že je to taký môj každodenný pomocník a je to taká moja pravá ruka. Pracujem pol roka, myslím, že je to tak, ale je to naozaj na každodennej báze. Úplne najčastejšie sú to určite svalové zranenia. Hlavnú výhodu tejto terapie vnímam hlavne v skorších štádiách poranenia alebo aj po operačných zákrokoch, kedy tá fyzioterapia je trošku oklieštená tým, že si nemôžeme ešte toho veľa dovoliť a vtedy siaham vlastne po tejto terapii. Pacienti sú ochotní, my často používame túto terapiu aj v rámci komplexnej fyzioterapie, ale taktiež ju vedia aj úplne samostatne absolvovať. Ako som už spomínala, sú to vlastne rôzne metodiky s fyzioterapiou, či už manuálne alebo cvičenia. Určite áno. Keďže som zo športového sveta, tak by som povedala, že by tento prístroj mal vlastniť každý jeden športový klub na najvyššej vrcholovej úrovni. Hodí sa do každej ambulancie, ktorá sa stará o ľudské telo. Hodí sa ku každému fyzioterapeutovi a tak, ako som spomínala, do každého športového klubu.